Jasné, ideš na to. Tak to ešte nemáš, ne? No, mám už koľko. Toto je najväčšia láska nášho vlastníka. Šéf. Že? Respektíve ja je. Vlastne mám s týmto psom len pozitívne zážitky. Včera sa celý večer vôbec nenudil. Dokonca odmietol sprchu, aby tam náhodou nenašiel psa. No, práve vyražame. Ranná porada trvala dlhšie, ako sme očakávali. Lavinové nebezpečenstvo 3. Takže jasné, že by nebolo k autu. A potom sa uvidí, že čo a ako. V každom prípade platí to, čo hovoril Ivko. Sme dokonale technicky vybavení, poznáme terén, takže ako nemáme sa čo bať. A bol nám doporučený Siverín, že? Kvôli bezpečnosti šľapať po podlanovku. Vlastník sa rozhodol, že je iba v krátkych trenkách. Vlastník dá dole cegečka. Tu sme skončili. Ďalej sa nedalo ísť. Aha. Začali sme jednu malú lavinku a po ostatky trošku väčšej sme našli. Nemá cenu riskovať. Otáčame, ideme naspäť. Sice tu za nami ďalší dvaja blázni. Ešte to u nich čekneme. Ale vidíme to beznádejne dneska. Vrchol sme nerobili.